vyzdvihuj len jedno meno, a to Pána Ježiša Krista, ktorý život dal za teba. Kto ti ponúka vstupenku do neba. Keď to príjmeš pravdu do tvojho srdca. Keď nie, tak ti ostane večné škrípanie zubami. Príjmi pozvanie do neba skrze krvi Ježiša Krista, ktorý sa obetoval za nás, za hriešných ľudí, ktorí si príjmeme pravdu Božiu do srdca. Neodmietaj príležitosť k večnému životu, lebo nevieš, kedy príde tvoja posledná šanca, posledný deň a ostane ti večné trápenie. Trápenie také, že duša sa nevyslobodí z tela a keď telo padne, tak ostaneš aj ty s tvoja duša s telou v hrobe. A budeš musieť precítiť pálenie červí. To je večné peklo, o čom hovoril Pán pánov a Král kráľov Ježiš Kristus v Biblii, v Evangelium. Čítaj osobne, zober do ruky, nenasleduj ľudí, farárov, biskupov a falošných pastorov, lebo oni sú zvedení so satanom. Ježiš ti ponúka znovuzrodenie a Ducha Svätého. Neodmietni a nedaj ľudí medzi tebou a medzi Bohom, lebo budeš prekliatý. Boh hovorí, že kto nasleduje ľudí, verí vo svojej sile alebo sile virológov, politikov a celebov a jeho srdce odmieta pravdu, tak ten bude prekliatý. Spoznajte osobne Ježiša Krista a jeho silu a jeho vyslobodenie. Večná chvála a sláva Kristovi, Otcovi nebeskému.